Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Menujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku JavaScript Info a Visualizer na stránke Python Tutor. Tieto dve stránky budem v tomto videu využívať v menšej miere. Hrdinom dňa bude stránka, ktorá sa venuje výskumu pola. Adresa je tu. Využijem túto stránku na zopakovanie toho, čo sme sa naučili v sérii lekcií o metódach pola. Táto stránka funguje tak, že si určíme, čo chceme s tým polom urobiť a táto stránka nám nájde príslušnú metódu. Budem tú stránku používať tak, že sa pokúsim odhadnúť tú odporúčanú metódu. Pôjdem systematicky pekne po rade. Chcem pridať prvky alebo iné polia. Chcem pridať prvky do pola. Prvky do pola, keď mám použiť nejakú metódu, tak môžem ich pridať pomocou metódy splice. Táto metóda modifikuje pôvodné pole. Máme tu pole 518, čo bude základné pole využívané na tejto stránke. Chceme pridať prvok od indexu 2, 0, 1, 2. Nechceme odstrániť žiadny, preto tu je 0 a chceme tam pridať reťazec tacos. Tak osmička sa posunie do boku a na indexe 2 bude ten tacos. Zatiaľ to vyšlo. Chceme pridať prvky na koniec pola. A to sa použije metóda push. Tu pridávame iba jeden prvok, mohli by sme pridať viacej prvkov naraz. Pôvodné prvky 5:1:8 a na konci pribudol prvok 2. Chceme pridať prvky na začiatok pola. Metóda unshift. Tu pridávame už dva prvky. Pole začína prvkami 2:7. Chceme pridať toto pole k iným poliam. Môžeme pridať nielen pole, ale aj obyčajné prvky k inému polu. Metóda concat. Tu pridávame pole, mohol byť ďalší argument čiarka a obyčajný prvok. Tak k tomu pôvodnému polu sa pridá pole 2 a vznikne jednorozmerné pole. Tým by sme mali túto časť splnenú, tak ideme na odstraňovanie prvkov. Chcem odstrániť prvok alebo prvky z pola. To je tá metóda splice. Tentoraz sme tú metódu splice použili s indexom nie 0. 0 znamená, že nechceme odstrániť žiadny prvok. Teraz tu máme index 1, chceme odstrániť jeden prvok na indexe 2. Na indexe 2 je osmička, tak výsledné pole už bude bez tej osmičky. Chcem odstrániť posledný prvok pola. Metóda pop. Posledný prvok pola je osmička. Bez osmičky to pole vyzerá takto. Chceme odstrániť prvý prvok pola. Metóda shift. Prvý prvok pola je 5. Bez 5 vyzerá pole takto. Chceme odstrániť jeden alebo viacej prvkov z pola a chceme ponechať to pôvodné pole bez ozmeny. Tak teraz musí byť tá metóda slice, pretože metóda splice pracuje s pôvodným polom. Keď použijeme iba jeden index, tak to určuje počiatočný index, od ktorého chceme tie prvky pola vyberať. Index 1 predstavuje jednotka a pôjdeme až do konca pola. Takže to nové pole bude mať prvky 1:8. Pričom pôvodné pole sa nezmení. Tým máme ukončenú aj túto sekciu. Môžeme ísť na sekciu Nájdi prvky. Budeme hľadať jeden prvok pola. Tu sa nám objavujú ešte ďalšie možnosti. Chceme zistiť iba jeho existenciu v tom poli. Tak by som použil metódu obsahuje. Chceme zistiť, či to pole obsahuje jednotku. Odpoveď je pravda, obsahuje. Chceme nájsť prvý index určitého prvku v poli. Metóda index of. Tak chceme nájsť index 5,
5 je prvý prvok pola, takže 0. Keby tu bolo viacej tých petiek, tak nám nájde opäť 0. Hľadáme prvý index daného prvku. Posledný index určitého prvku, podobná metóda last index of. Opäť, keby tu bolo viacej petiek, keby bola tá 5 na konci, tak nám táto metóda vráti 0, 1, 2, 3. Táto 5 by sa ignorovala. Hľadáme posledný index. Prvý prvok, ktorý splňa nejakú podmienku. Tu by som použil metódu find. Tou podmienkou je to, že ten prvok musí byť menší ako 2. Tak prvý prvok, ktorý to splňa, je prvok 1. Prípadne ďalšie prvky už nehľadáme. Hľadáme iba prvý prvok, ktorý splňa danú podmienku. Index toho prvého prvku, ktorý splňa danú podmienku. Find index. Hľadáme prvok, ktorý je väčší ako 6. A prvý prvok, ktorý to splňa, má index 2, pretože je to prvok 8. Chceme nájsť hodnotu redukciou pola od začiatku do konca. Takže metóda reduce. Tu zisťujeme súčet prvkov pola. Ačko nám predstavuje akumulátor, do ktorého sa postupne pripočítavajú čísla 1 a 8, pretože keď nemáme určenú inicializačnú hodnotu, tak akumulátor na začiatku 5. 5 plus 1 je 6, 6 plus 8 je 14. Podobná úloha, len máme ísť od konca, tak metóda bude reduce right. Tu spájame polia do jedného pola, tak chceme spojiť toto pole 5, 1, 8 s polom 0, 1 a budeme ich spájať odprava. Použijeme tú metódu reduce right a ako callback použijeme túto funkciu, ktorá používa metódu concat. A máme tu aj inicializačnú hodnotu. Mohli by sme ju v tomto prípade vynechať. Na začiatku bude jeden akumulátor, teda prázdne pole. Prázdne pole spojíme s týmto polom. Dostaneme toto a potom tam ešte pridáme tieto tri prvky pola a dostaneme jediné pole s prvkami 0, 1, 5, 1, 8. Tým máme skončenú túto časť. Chceme nájsť jeden alebo viacej prvkov. Chceme nájsť jeden alebo viacej prvkov z toho pola a tie prvky musia mať nejakú hodnotu založenú na podmienke. To by mohla byť metóda filter. Takže odfiltrujeme z tohto pola všetky prvky, ktoré sú väčšie ako 4. 5 a 8. Tu chceme zistiť, či všetky prvky pola splňajú nejakú podmienku. Všetky, to je metóda every. Tak chceme zistiť, či všetky prvky pola sú menšie ako 10. Je to pravda. Tu chceme zistiť, či aspoň jeden prvok pola splňa danú podmienku. Metóda sum. Chceme zistiť, či sa v tomto poli nachádza prvok, ktorý je väčší ako 4. Nachádza sa. Je to hneď prvý prvok. Poveď je pravda. Máme splnenú túto vetvu. Môžeme prejsť na prechádzanie prvkami pola. Chceme prechádzať prvkami pola a vykonať nejakú funkciu, ktorú vytvoríme pre každý prvok pola. Tu by som použil metódu for each. Tak máme prvky 5, 1, 8 a tú funkciu, ktorá sa má vykonať pre každý prvok pola, máme tu. No a chceme vytlačiť každý prvok pola do konzoly. Jednoduché. Chceme prechádzať tým polom a chceme vytvoriť nové pole z každého prvku toho pola pomocou nejakej funkcie. Tak to je metóda map. Tak chceme zväčšiť každý prvok pola o jednotku.
6, 2, 9. Chceme prechádzať prvkami pola a vytvoriť pritom iteračný objekt. To sme v týchto metodách nemali. Použijeme metódu Array Entries. Tu poprvýkrát využijeme Visualizer. Vytvoríme si pole, číselné pole s prvkami 1, 5, 8. Vytvoríme si premennú it ako iterátor a na to pole použijeme tú metódu entries, ktorá nám vracia iterátor. Dáme si ďalšiu premennú hodnota. No a to sa bude rovnať it bodka. Ten iterátor má metódu next a nás zaujíma hodnota. Zatiaľ to necháme tak, dáme si to vizualizovať. Máme takéto pole. Tu máme iterátor, iteračný objekt. A vidíme, že hodnotou je pole, kde prvým prvkom pola je index toho prvého prvku a tu je hodnota toho prvku. Keby sme si chceli zobraziť takto postupne ďalšie prvky, by sme museli tú metódu next volať opakovane. Môžeme dať hodnota rovná sa iterátor metóda next a zaujíma nás hodnota a môžeme to zopakovať dvakrát, aby sme videli, čo sa stane, keď sa dostaneme mimo toho pola. Prvý prvok, prvá hodnota a vidíme, že druhý prvok má index 1 a hodnota je 5. Teraz sa dostaneme na tento tretí prvok pola, index 2 a hodnota toho prvku je 8. No a keď sa dostaneme už mimo pola, tak hodnota je nedefinovaná. Ešte si môžeme ukázať, že čo nám vracia tá metóda next. Takže dáme tú hodnotu preč vo všetkých prípadoch. Tak vidíme, že tá metóda next nám vracia objekt, ktorý má dve vlastnosti, hodnota a ukončené. Ako sme už videli, tá hodnota je pole dvomi prvkami. Prvý prvok pola je ten index a druhým prvkom je hodnota. A táto vlastnosť ukončené je false, pokiaľ budeme prechádzať prvkami pola. Stále je to false, stále je to false a dostávame sa mimo pola. Zmení sa to na pravdu. No a keďže vidíme, že to hodnotový objekt s dvomi vlastnosťami, tak si môžeme zobraziť hodnotu vlastnosti don. Myslím, že by malo byť jasné, čo dostaneme, keď už vieme, že to hodnoto bude objekt s dvomi vlastnosťami a tá vlastnosť don nadobúda iba dve logické hodnoty false alebo true. Pokiaľ nie sme na konci, tak je tá hodnota false. Ak prekročíme to pole, tak dostaneme hodnotu pravda. Táto časť je dokončená. Ideme na skupinu metód, ktoré nám majú vrátiť reťazec. Chceme dostať reťazec a ten reťazec má predstavovať spojenie všetkých prvkov pola do reťazca. Metóda join. 5, 1, 8, reťazec. Ďalšia metóda má vrátiť reťazec, ktorý reprezentuje pole. To je metóda toString. Ten istý reťazec.
metóda, ktorá vracia lokalizovaný reťazec reprezentujúci pole tu local string. Máme dve polia. Druhé pole je pole, ktoré obsahuje aktuálny dátum. No a obidve polia premeníme na reťazec, na lokalizovaný reťazec. A potom tie reťazce vytlačíme. Ukážeme si v konzole slovenský lokalizovaný reťazec pre polia. Vytvorím si pole s tými tromi prvkami 5.1.8. 5.1.8. Vytvorím si pole, ktoré bude obsahovať dátum. Aktuálny dátum, new date, dve konštanty, pole na reťazec. Použijeme tu lokalizovanú metódu. Tam by nemala byť odchýlka oproti tej verzii, ktorú máme na stránke. Pri datume by to malo byť iné. Takže datum na lokálny reťazec. A dáme si to aj do konzoly zobraziť, hoci sme priamo v tej konzole. Takže najskôr si dáme zobraziť pole na reťazec. A potom aj dátum na reťazec. Porovnáme si to s týmto výsledkom. To je rovnaké, ale vidíme, že máme iný formát pre to pole dátum. Skupina metód, ktoré usporiadavajú pole. Chcem prehodiť poradie prvkov v poli. Metóda reverse. 8.1.5. Chceme usporiadať prvky v poli. Metóda sort. Tu nám to náhodou vyšlo, pretože tá metóda sort bez toho callbacku sa hodí pre lexikografické usporiadanie. Keby sme tu mali čísla 5, 11, 8, tak by nám to usporiadalo v poradí 11, 5, 8. Aj táto skupina je ukončená, zostáva nám posledná skupina, niečo iné. Tak chceme zistiť dĺžku pola pomocou length. Dĺžka pola je 3. Chceme naplniť to pole nejakou statickou hodnotou. Metóda fill. Naplníme pole dvojkami. Poslednou úlohou je skopírovať nejakú sekvenciu prvkov pola v rámci toho istého pola. Metóda copy with hin. Ak použijeme iba jeden parameter, ten určuje cieľ, na ktorý sa to bude kopírovať. Bude sa to v tomto prípade kopírovať od začiatku. Tak index 1 je tu. Od tohto prvku budeme kopírovať prvky od začiatku. A to tak, aby sa dĺžka pola nezmenila. Odtiaľ to budeme dávať tieto dva prvky. 5, 1. 5 zostáva. A od prvku s indexom 1 sa budú vkladať prvky od začiatku pola a skončíme vtedy, keď dosiahneme dĺžku 3. Končím túto lekciu, opakovaciu lekciu, kde sme sa však zoznámili aj s novou vecou, s iterátorom.